Ak práve prežívaš obdobie, keď máš pocit, že vo vzťahu ťaháš za kratší koniec, že si to vždy ty, kto sa ozýva prvá, navrhuje stretnutia alebo sa snaží udržať kontakt, nie si sama. Veľa žien sa ocitne v situácii, keď sa niečo zmení. Muž, ktorý bol na začiatku plný záujmu, energie a pozornosti, akoby zrazu zmizol. Je vzdialenejší, tichší. A ty máš čoraz silnejší pocit, že ho naháňaš a že čím viac sa snažíš, tým viac sa ti vzdialuje. Dnes sa spolu pozrieme na to, čo sa deje, prečo to tak pôsobí a hlavne ako otočiť túto dynamiku bez manipulácie, bez hry a bez znižovania tvojej hodnoty. Poprvé, uvedom si svoju silu, zastav sa, nadýchni sa. Toto nie je o tom, že s tebou niečo nie je v poriadku. Nie si príliš, nie si nedostatočná a nie si zúfalá len preto, že ti na ňom záleží. To, že túžiš po pozornosti a spojení, je ľudské a prirodzené. Ale keď začneš konať z miesta strachu, že ho stratíš, že už ho nezaujímaš, že si musíš jeho lásku zaslúžiť, tvoja energia sa mení. A muži, rovnako ako ženy, cítia energiu. Nemusíš nič povedať a predsa vie, že ho chceš získať späť. Táto energia ho paradoxne ešte viac odtlačí. Po druhej, zamysli sa. Naháňaš jeho, alebo naháňaš ten pocit, ktorý si mala, keď ťa vnímal, keď sa ti ozýval, keď ťa chcel? Je to obrovský rozdiel. Často nejde ani tak o konkrétneho muža, ako o to, čo sme si na neho naviazali. Akési utvrdenie sa, že sme dostačujúce a príťažlivé. Že nás niekto chce, že sme hodné lásky. Ale toto potvrdenie nikdy nepríde zvonku. Aspoň nie natrvalo. Až keď si ho začneš dávať sama, až keď si povieš, som dostačujúca, aj keď on je ticho, až vtedy sa veci začnú meniť. Po tretie, kľúč nie je v presviečaní, ale v zastavení. Viem, znie to paradoxne, ale čím viac sa snažíš presvedčiť muža, že by ťa mal chcieť, správami, výčitkami, sladkými rečami, tým viac oslabuješ svoj vplyv. Silná žena nemusí nikoho presviečať, že má hodnotu. Zastav sa, prestaň reagovať okamžite, neplánuj stretnutie, nedvíhaj hneď telefón, nedávaj ďalšie a ďalšie šance bez odozvy. Ticho nie je manipulácia, je to priestor. Priestor, kde môže on znova vnímať tvoj význam a ty znova vnímať seba. Po štvrté, vráť si svoju pozornosť. Ak je celá sústredená na neho, na to, čo cíti, čo nerobí, prečo mlčí, strácaš kontakt sama so sebou. Začni si vracať pozornosť späť. Urob niečo pre seba. Nie len, aby si sa rozptýlila, ale aby si znova cítila, že tvoj svet je viac než len on. Pripomeň si, kto si bola predtým, než sa všetko začalo točiť len okolo neho. Krok 5. Nastav hranice v tichosti a s noblesou. Ak cítiš, že ťa ignoruje alebo berie ako samozrejmosť, nemusíš kričať, nemusíš sa sťažovať. Môžeš len zmeniť svoje správanie. Nastavenie hraníc nie je o trestaní. Je to o tom, čo si ochotná ešte prijímať a čo už nie. A muž, ktorý má úprimný záujem, to vycíti a zareaguje. Možno nie hneď, ale ak má byť súčasťou tvojho života, urobí ten krok. Po otočenie dynamiky. Otočiť dynamiku neznamená začať ho ignorovať a čakať, že sa bude plaziť späť. To je hra. Namiesto toho získaj späť svoju ženskosť, svoju magnetickosť. Nie tú, ktorá bojuje o pozornosť, ale tú, ktorá si dovolí žiariť, aj bez nej. Buď tou ženou. Prestaň ho naháňať a on si všimne, že niečo sa zmenilo. Na záver, neexistuje žiadna magická veta, ktorou ho prinútiš sa vrátiť. Ale existuje niečo silnejšie. Ty. Tvoja energia, tvoj postoj, tvoje hranice. Keď sa prestaneš sústrediť na to, čo urobiť, aby si ho získala späť,
a začneš sa sústrediť na to, kým sa stávaš, vtedy sa dynamika mení. Niektorí muži sa vrátia, niektorí nie. Ale ty už nebudeš tá, čo naháňa. Budeš tá, ktorá kráča. A to je skutočná sila.